Vítaj, Sebastian. Ahoj Jarko, ďakujem opäť za pozvanie. Tak ty si bol teraz na nejakom tripe golfovom, tak povedz mi, kde všade si bol, čo si zažil, koľko to stalo a tak ďalej. Áno, je to tak. Vrátili sme sa z tripu, ktorý bol v podstate súbehom dvoch krajín. Bolo to prvýkrát, čo sa mi to takto podarilo. Išli sme najskôr do Škótska, do Edinburgu, kde sme strávili 3 dní, následne sme sa presunuli do Španielska. Počkaj, vravíš, že išli sme, kto ešte išiel? Išiel som ja s Michalom, čo som ho minule spomínal. A kde je Michal? Čo ešte nechce prísť. Takže neviem, uvidíme, či ho toto vysielanie presvedčí. Dobre, okej. V každom prípade, plán bol nasledovný, išli sme do Škótska, kde budeme tráviť 3 dní, aby sme sa rozohrali, predsa len tie škótske ihriska majú čo do seba. Následne sme sa chceli presunúť do Španielska, kde sme trávili 4 dní. Plán pôvodný bol taký, že pôjdeme sa zohriať trošku do tepla, čo nám však nevyšlo, ale o tom si môžeme povedať. Čo tam bola zima? Bola zima, pršalo, dokonca počasie bolo viac nehostinné na golf ako v samotnom Škótsku, z čoho sme boli zase na druhú stranu milo prekvapení. Dobre, takže vlastne vy ste šli do Škótska. Tam ste boli 3 dní, ste hrali koľko hier? Za 3 dní sa nám podarilo hrať 3-krát. S tým, že tie dni spojené s príletom a s odletom sú také komplikovanejšie z pozície tej hry aj časového hľadiska, ale podarilo sa nám hrať 3-krát, s tým, že druhý deň po prílete sme hrali 27 jamiek, to znamená regulárnu 18-jamkovú hru, následne 9-ku a na druhý deň sme si dali klasickú 18-ku. Takže... A potom ste išli do Španielska. Tam sme išli 4 hry? Tam sme hrali 4-krát, áno. A to si hral ale za každým na inom ihrisku? Áno. Snažíme sa vždy tie ihriska meniť, napriek tomu, že niektoré sú naozaj pekné a vyhovujú nám, skôr si ich necháme na ďalší krát. A kde, v ktorej oblasti si bol v Španielska? V Španielsku sme boli v Alicante. A tam vlastne okolo sú 4 ihriska, alebo? Nie, tam je tých ihrisk veľmi veľa. Bavíme sa, že popri pobreží v horizonte možno nejakých 100 kilometrov je tam tých ihrisk cez 40, plus minus. Samozrejme opäť záleží od kvality, od náročnosti, od toho, čo očakávaš od daného ihriska, ale podarilo sa nám nájsť takých pár pekných, ktoré boli aj záchádzkou smerom južnejšie. A dalo by sa to nejako špecifikovať, nejaká rozdielnosť medzi tými škótskymi ihriskami a španielskými napríklad? Dalo. Čo som posledne v minulom videu, čo sme spomínali, kde sme si nechali ten priestor aj naďalej, tie škótske ihriska sú skôr špecifikované ako linksy, to sú tie prírodou tvorené, kdežto v tom Španielsku sú skôr také novodobé, alebo tá nová éra golfových ihrisk, ktoré sú vytvorené priamo na to, aby to golfové ihrisko bolo. Nie je to tvorené prírodou, ale klasickými mechanizmami. Tak. No a keby si povedal, že ktoré bolo najlepšie z týchto 7, čo si hral, najhoršie? Poviem, opäť v Škótsku sme hrali ten jeden, ktorý som spomínal, že naozaj mne vyhovuje mimoriadne, je to veľmi pekné ihrisko. Je to opäť pri St. Andrew, takže to má svoje čaro. Čo sa týka Španielska ako takého, opäť boli to ihriska, ktoré som hral prvýkrát v živote, boli sme v tej destinácii prvýkrát, takže tam sa mi veľmi páčil Aguilion ihrisko. Ihrisko veľmi zaujímavé svojou scenériou, naozaj pripomína to jurský svet, ešte tým, že to počasie nebolo ideálne, bolo skôr také oblačné, takže naozaj ako dotváralo celú tú charakteristiku toho ihriska. Bolo to v podstate situované medzi skalami. Ihrisko bolo obťažné. Dovolím si povedať, že začiatočník by si ho naozaj neužil, keďže každá jamka bola špecifická niečím iným, čo ja osobne preferujem, lebo také tie rádové jamky ma už moc nebavia naozaj, ako keď pred sebou vidíš tých 500 metrov a žiadna prekážka, tak je to tak, ako zdá sa mi to jednoduché. Napriek tomu, že nie vždy to jednoduché je. Toto ihrisko sa vyznačovalo skôr opäť takými ako špecifikami. Každá tá jamka mala pred sebou, buď to bola vodná prekážka, buď to bola ostrovná jamka. Ostrovná jamka znamená, že v podstate všade dookola tej jamky je buď voda alebo nejaká priepas, kde už odtiaľ sa hrať nedá, takže musíš ísť novým úderom z toho odpaliska, čo je ťažšie, ale opäť hovorím, pre tých naozaj ako vyslovene začiatočníkov. Neužijú si to, lebo proste idú 5., 6., 7. úderom a môže ich to trošku aj frustrovať. A je niečo, čo tam prekvapilo na tomto tripe, myslím v súvislosti s tými ihriskami, to jedno či už negatívne alebo pozitívne? Čo nás prekvapilo, v Škótsku možno nás prekvapilo naozaj, že to počasie vyšlo. To bolo ako milo prekvapivé, lebo väčšinou to Škótsko býva také pochmurné, tá teplota tam dosahuje v úvode roka okolo 0, tá pocitová teplota, pretože tam je dosť veterno. Nám sa podarilo
vychytať zhruba počasie okolo tých 6-7 stupňov pocitovo. Samozrejme, opäť hráš v bunde, musíš mať na to nejaké termoprádlo, nie je to ten komfort v tých kraťaslov a v krátkych rukávoch, ako sme sa posledne rozprávali. A ty si minule spomínal niečo aj o nejakých dážnikoch. Áno. Golfových. Čo to, neviem teraz. V podstate ako dážnik je jeden z možnej výbavy toho golfistu. Čo konkrétne treba do toho Škótska je skôr taká povinná jazda, kde naozaj slúži gro toho využitia dážnika je predsa len voči tomu dážďu alebo voči zmenám poveternostných podmienok. Na druhú stranu je vhodné si ho zobrať. Napríklad, ak niekto plánuje trip ísť do Škótska a následne do Španielska, pretože v Škótsku ho môže využiť proti tomu dážďu v Španielsku opäť, aby sa uchránil voči slnku. A mali ste aj kedikov? Kedikov sme nemali, pretože to boli ihriska konkrétne v Škótsku, kde už sme hrali, takže to ihrisko sme poznali a nepotrebovali sme. Ale aktuálne sme si dosť verili na to, aby sme potrebovali tých kedyov. Dobre, a keď máš kedika, tak dážnik nosí kedik, nie? Áno, kedy nosí v podstate všetko. Ty naozaj, opäť bavíme sa o tom, môžeš to vidieť aj v televízii, ty máš rukavicu, dobrú náladu a v podstate ten kedy ťa nasleduje. Máš ten pocit toho profi hráča. Pri odpale ti nedrží asi dážnik nad hlavou, to je asi blbosť. Áno, drží. Pri odpale? Áno, drží. Pri odpale samozrejme, ak to tebe nevadí, ale minimálne tých pár sekúnd pred odpalom určite tam je a drží ten dážnik. Ono možno je to vidieť aj v azijských krajinách, kde tie teploty dosahujú opäť niekde okolo 30-35 stupňov v priemere na tých ihriskách celoročne, tak áno, sú tam kedíkovia, ktorí ti permanentne nosia ten dážnik. A tam v Ázii, keď sme teda tam zatočili, tam sú tiež také všetky špecifické kedy, ktoré ja som počul. Sú tam špecifické možnosti. sú tam možnosti, ako veľa ľudí vie, že Thajsko sa vyznačuje nielen krásnou prírodou, ale aj rôznymi inými formami turizmu. Áno, opäť sú to veci, ktoré som mal možnosť počuť z okolia, že sú také ako nadprimerné tie kedičky, lebo definujem to tam, že tých kediov robia hlavne aj ženy. Takže sú také benevolentné možno v požiadavkách samotných golfistov. Európski muži tam chodia na rôzne typy golfu. Áno, je to možné. Opäť môžeme sa baviť o špecifikách golfových ihrísk. Na Floride trebárs je ihrisko, ktoré sa vyznačuje tým, že tam hrajú nahí golfisti. Čo je skôr paradox, pretože na Floride sú väčšinou seniori a tí hrajú holý ten golf, takže nie je to úplne ako pozerateľné, ale sú to špecifické úrovne. Dobre, raz aj ty senior. Je to možné, nebraním sa tomu. Dobre, ešte sme neskončili teda pri tom tripe, čiže rozprával si, že najlepšie bolo to ten Aguilion, áno. A keď sme sa bavili o tom, teda, či ťa tam niečo prekvapilo, neprekvapilo, teda okrem toho počasia, myslím skôr také, že nejaké služby alebo nejaká tradícia alebo niečo. No, to Škótsko ma v podstate dokáže prekvapiť za každým, čo som tam, lebo celé to mesto, ja budem hovoriť o St. Andrew ako takom, Škótsko je veľmi veľký pojem, ale St. Andrew ako tá meka, tá základňa toho golfu je naozaj veľmi milá, privetím a tým golfistom, sú tam golfové obchody na každom rohu, môžeš sa stretnúť, že ideš po ulici, vidíš tam seniorov, čo majú na chrbte golfový bag a idú z ihriska na iné ihrisko, študenti, je tam vysoká škola, v podstate ako naozaj žije to tým golfom, čo bolo veľmi milé, s čím sa napríklad ako možno na Slovensku alebo v zahraničí bežne nestretávaš, je to, išli sme na tea time, ktorý sme mali veľmi rýchlo natelefonovaný, bolo to v ten druhý deň, kedy sa mala odohrať aj tá druhá deviatka už po uskutočnenej 18-ke, čiže náročný deň. Volal som do Clubhouse, ktorý je veľmi maličký, je to ihrisko Balgov, ktoré sa vyznačuje viac menej ako akadémia. Je to naozaj také natrénovanie a povedali sme si, že ten podvečer poďme ešte stráviť tým golfom, keď sme tam, lebo ten čas naozaj nebol na rozdávanie, ten 3 dní je veľmi málo. A zavolal som na recepciu, kde mi povedali, že áno, ale pracujú vtedy iba do 4:30. Kedy som povedal, že OK, bolo asi štvrť, že naozaj prídem, stihnem to, boli sme odtiaľ vzdialení možno 5 minút, všetky tie ihriska sú do 5 do 10 minút z toho mesta autom. Kde sme prišli, pani povedala, že už zatvára. Tak ako boli sme trošku sklamaní, ale povedala, že samozrejme, že ak máme chuť, tak nech si ideme zahrať a nech jej nemusíme dávať trebárs nič. Takže ste to mali za free, hej? Mali sme to za free, samozrejme to ihrisko nie je nejako nákladné, áno, tam tá bežná hra v niekde v priemere sezóna okolo 10 milien, je to skôr taká akadémia, ale príde ti to milé. Príde ti to milé s tým, že naozaj neriešia, vidia, že máš ambíciu, chce si zahrať už Twilight, čiže už sa stupňovalo, tam ten potenciál ani nebol taký, že dohráme tých 9 jamek, tam sa to podarilo. Ale toto je také milé, že naozaj, že to proste neriešila, či dostane do tej kasy 5 alebo 10 ľudí. Čiže fungujú tam naozaj poď si zašportovať, je to také príhodné voči tým ľuďom, aj mladým ľuďom. OK, dobre, to je mňa
Ty si vlastne tam bol 3 dní Škótsko, 4 dní